by fire, long may our crimson flag inspire, shining in glory for all men to see. Kurva, to to bude vidieť, aké ešte nebolo. Russia! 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 Mr. Lavrov, thank you for coming to Bratislava. Thank you, Mr. Lavrov. Thank you for coming. Long live the motherland, built by the people's mighty hand. Long live our people united and free, strong in our friendship tried by fire. Long may our crimson flag inspire, shining in glory for all men to see. Takže meine Damen und Herren, Messi a Messiecky, je okolo 10 hodín a idem na Slavín a idem teraz okolo Prezidentského paláca. A čo je? Kde sú? A kurva, že by už ušli uťatok. Aha. Moment. Haló? No, ja som tu pred... Vidíš? Vidíš? Dobre, dobre, no, čau. No, tak Vaskyugen sa už hlasí jeden. Uvidíme, kde budú ostatní. No. Vrajičko, Vaskyugenko, ahoj, ahoj, ahoj. No čo je, kde sú? Už je po paráde. A kurva, Lavrov bol? Bol, teraz už aj delegácia. A išli na Slavín? Áno, áno. A kurva, tak musíme rýchlo. Aj do piče. No, koľko ti tam vypisovali, že o 13. hodine, hovno o 13. hodine. A tým sa nezdržali sa dlho. No, kurve, no uvidíme. Tak. A tam keď nebudú dlho, no piči, tak im minieme. Dobre, no ideme. No a tak myslím, ideme. Že tam to bude dlhší. No. To akurát došli do metra. No, vypisovali. Jedlo zadarmo, tu aj bezdomovci, dvaja tu boli. No, bolo... Jedlo nikde nič. No, koko. Aktivisti boli? Boli, pár ľudí boli. No. Oni išli peši potom. Uh-huh. Oni išli peši hore na Slavín. Uh-huh. Dobre, no počkáme na to, lebo no kurva, toto uvidíme. Dobre. Zrovna Porošenku nejak nemusíme. Ja, tak dobre, však idem na Slavín, ide na Slavín. No, ja tam chcem ísť tiež, dobre, tak nič, dobre. Ale to je osmička, pán vám nepovedal. A koľkaká ide? Trojka. Trojka? Však Porošenko je fašistická svinia. No, to je jednoducho. To tam nie o čom. Nie o čom sa baví. Ja tam ľudí upalujú zaživa, no a tak čo? Toto je čo fašisti robili. Práve preto som prekvapený, jak sa teda dokáže s ním náš prezident aj ministri bratričkovať, pretože to je niečo neskutočné. No. A vy ste bývali vojak alebo niečo? Presne tak. Á, tak to dobre, ideme obnoviť Československú sociálskú republiku. Ak ste prisahali vernosť Československú sociálskú republike, tak si môj človek, pretože... Aj slovenské. Toto je režim, ktorý je totálne skorumpovaný. A jediná náprava je možná obnovou Československej sociálskej republiky. Ale nie za účelom zavinia komunizmu, ale za účelom vrátenia všetkoho zarábaného späť do bodu nula, odmietuje všetkých dlhov a začneme od znova. No to už asi nie je politicky prechodné ani na... Nie je politicky, je to vaša vola obnoviť Československú sociálskej republiky alebo nie? Vyznám sa, že už to teraz tak necítim. V tých časoch, keď sa rozdelila republika, to bolo no možno... No nie, toto nie je pocit, ide o ja praktickú vec, aby sme mohli urobiť debt repudiation, to znamená odmietnutie dlhov. To medzinárodné právo dovoluje v prípade fundamentálnej zmeny režimu. A toto bude fundamentálna zmena režimu. A Československá sociálska republika si žiadne dlhy nenabrala. Z tohoto dôvodu treba obnoviť, nie z nejakej srdcovej záležitosti, od nejakej, proste nejakého spomienkovej na mladé časy, nie. Z praktických dôvodov to treba obnoviť. To je síce možno
jak hovoríte, pragmatické, ale nereálne, pretože ja vidím a cítim, jak sa už Česká republika... Ó, nie, Češi to chcú, á, no. Vy ste nerozprávali s ozajstnými Čechmi. Kedy ste videli ozajstného živého Čecha? My sme mali minulý rok s našimi kolegami Českého ministerstva dopravy stretnutia. A ja si vás pamätám, keď ste tam boli aj s Danom u nás na ministerstve dopravy, ja som vás vtedy mal odtiaľ vykázať, takže ja si vás troška pamätám. No, tak zaujímavé, ja to... Toľko ľudí nás vyhadzujú, tak neviem. Nie, ale kvôli tomu, že ste tam vtedy používali taký dosť zvláštny žargón a slovník, ktorý teda patrí do 5. cenovej skupiny. Tak aby sa ten zmedačený národ zobudil, lebo... Lebo to, že možno ste nejakým spôsobom poukazovali na niektoré veci, ktoré boli povedané a potom sa nejak nenaplňali, že teda zrazu už niekto nemal záujem ísť na nejaký test, tak to je druhá vec, ale to sa dalo použiť aj kultivovanejším slovníkom. A... Však teraz bude súd, v apríli bude súd, hej. Pán počiatkom ohľadom toho, tak bude sranda. No. Dobre, je o to, že takže keď ste poznáte ozajstných Čechov, ste sa pýtali, či chcú odmluviť Československo? Priznám sa, že oni... Nepýtali ste sa. Nie, tam no, v podstate oni cítia, keď ste si... Toto je tá oficiálna propaganda, ktorá sa šíri v českých médiách. Ale keď ozaj s tými ľuďmi rozprávate a spýtate sa, chce si obnoviť? Každý nám povie áno. Ja som bol v Hodonine, sme mali zraz Československý. Moraváci možno. Aj Pražáci. Ne, tam bol... Nie som si taký dobre, istý. Dobre, ale... idem do Prahy, spravím video tam, uvidíte. Všetci no, chcú. Potom sa môžete zastaviť, lebo hovorím, ja som o tom nie tak hlboko presvedčený, že by oni skutočne až tak... Áno, lebo chcú... ste s ozajstným Čechmi nerozprávali s na túto tému. Moraváci možno, dobre, tí sú bližšie. Druhý raz stretne ozajstného živého Čecha, spýtajte sa ho. Ale nie, že čo si o tom myslí, o to sa nedá. Povedz si mu, pán kolega český. Ja sa nepýtam, čo si o tom vy myslíte, váš názor na obnovu, ale či to vy chcete. A vám povie áno. Každý Čech. Okrem Schwarzenberga vám každý Čech povie áno. Schwarzenberga a toho bývalého predsedu vlády, jak sa volá. A... Mirka Topolánka. To sú dvaja ľudia z celej Českej republiky, ktorí nechcú obnoviť Československo. Ostatní Česi chcú. No. Nie som o tom až tak hlboko presvedčený, ale môžete no, mať pravdu. No však sa presvedčuje tak, že sa vy spýtate sám. Však dobre, urobte si tam taký prieskum, jak hovoríte, ale nie som o tom tak hlboko presvedčený. No ale hovorím, keď nejakého živého Čecha stretnete na budúce, spýtate sa a vám povie. Takže sám bude presvedčený. Nie, že pretože ja vám to hovorím, ale pretože on vám to povie. No. Dobre, tak ďakujem zatiaľ za rozhovor. Ideme hore sa pozrieť. Dúfam, že ich tam ešte chytíme. Dobre. Ďakujem. Jak sa voláte? Môžete meno, ak to je tajomstvo, ale tak však... Nie je to tajomstvo, Bošanský. No, vy máte brata Bošanského? Jan Bošanský je váš brat? No, neviem, ktorého teraz myslíte ich viacej, ale... Ten, čo robil v televízii kedysi. Tak to nie. Dobre, ďakujem. Dobre, ideme. No. Z trolejbusu vystúpili? A čo, aj autobus tam chodí? Akurá. Vy spravili nejaký... No, nevadí, ideme peši. No, toto bude, to malo byť niečo krásne. Uvidíme, či tam zasnieme ešte aj Kisku. Fašická svinia ide na Slavín. No. Uvidíme. No. Už sa blížime. A neviem, nejakých policajtov je tam. Tak určite tam budú moji vaskujeni. Preto som nestretol len tohoto jedného vaskujenda. Verného, ktorý na mňa čakal. Oni už sú v akcii. Vaskujenti v akcii idú proti fikcii. Krásni policajti. Budeme bezpečí. Zdravíme našich chlapcov, zdravíme. Veľmi rád, že ste prišli, lebo títo hajzli fašistické, aby nás tu nechali na pokoji. Zdravíčko, ďakujem, že ste prišli. Títo fašistické hajzlov treba tu byť ochránený. No, a kde sú moji vaskujugendi? Kde sú moji vaskujugendi? Prihláste sa. Zdvihnúť ruku. Prosím? Hore, kde sú moje vaskujugendi? Hore sú asi. Hore? Hore ich máš. Dobre. Vy ma poznáte? Do vasky? Poznáme. Nikto? Áno. No tak potom, kde som vaskujugend? Nie? Nie som, ale sme spolu. Dobre.
Dobre, takže vidíte. Takže mám tu, nie Vasky Jugenda, ale lebo len ten, kto povie Heil Vasky, Vasky Jugend. Vy ste ešte nepovedali Heil Vasky. Heil Vasky nepovedal som. No a chcete povedať, budete môj Vasky Jugend? Ja hovorím ahoj Vasky. Dobre, ďaká. Idem pozrieť tam. No, a kde sú moji Vasky Jugendi? Áno, to je áno. Zášita oligarcha, to sú hajzli. Fašistický hajzli na to. Áno, áno. Fašistický hajzli na to. Totálne kriminálna organizácia na to. Áno, máte pravdu. Toto je. Moji Vasky Jugendi sú tu? S kamerou. Preč kameru. Zoberte preč, že som prezident. Ó, ale prezidente. Áno. Moji Vasky Jugendi, zdvihnite ruku. Zdvihnite ruku. No, dobre, jeden Vasky Jugend, no dobre. Ešte koľko Vasky Jugendov je tu? Musíš. Dobre. Áno. Preč NATO? NATO je fašistická kriminálna organizácia. To súhlasím s tým, to nie je problém. To sme radi aj my. Nie. Kde sú tu Vasky Jugendi, zdvihnite ruku, nehambite sa. Vasky Jugendka, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Poprosím vás, ďalej sa posúdame. Ahoj. Ďalšia Vasky Jugenda, ó. Vy nie ste moja Vasky Jugendka ešte? Vy nie ste moja Vasky Jugendka? Vy ma poznáte? Russian journalist. Ó, Rusi, ó, Ruski, ó, хорошо. Mňuň, mňuň. We love Russia. That's and our brothers. You speak English? Yeah, I do. Yeah. Oh, this is great. This is great and beautiful. This is the future. This is the future. Czechoslovakia renewed and Russia, and we make all Ukraine, Russia, everybody together, and we make a new world. What do you say? Yes, you are for it? Sorry. Okay, but I can kiss you, right? No. Oh, dobre, what is that? Dobre, thank you. Dobre, to je toto, to je krásne čo. Krásne čo. Slovania sú najkrajšie ženy, Slovanky. Aj v Amerike, to je shit, bullshit. The Slavic girls are the most beautiful girls in the world. I was in the United States, and all the Americans, they are all degenerate. They are ugly, fat, and stupid, you know, but only those girls from Europe, from, you know, they are the top, they are the top. Okay. Toto je radosť, toto je radosť. Dobre, ešte koho tu vidíme? Понятно. Я вы сами приехали из Кошице или вы отсюда? Dobre, zdravičko, zdravičko. Dobre, toto je radosť. Mám radosť, že nás prišli ochrániť, tu mám radosť. Ďaká, veľká ďaká. Dobre. Dobre. A! Proti vojne. V общем, proti vojne. Dobre. Ale moji Vasky Jugendi, kde sú ešte ďalší? Asi sú tam, ale sú... Nezbiehajú všetci ruky. Aha. Už je El Presidente? Už tu ide El Presidente? Ó, ruský. No. Oh. Aj, pardon. No, ani sa nestalo. Rudolf Vasky v akcii ide proti fikcii. Takže len jeden Vasky Jugend je tu ešte, ktorý ste tu? Ty si môj Vasky Jugend? Nie? Dobre. Toto tu študentka. Oh, to bude Vasky Jugendka, dobre. Keď vyrastieš, obnovíme Československo, vrátime všetko oravované späť, spravíme depreputation, odmietneme všetky dlhy a začneme od znova. A už nebudeme robiť tie chyby, čo títo hajzli robili, nedovolíme rabovačky, ktoré títo hajzli robili. Dobre? To bude tvoja budúcnosť. Československo bez dlhov a všetko v spoločnom vlastníctve. A budeš šťastný mať, budeš mať šťastný život. A nie ako teraz, túto ľudia páchajú samovraždy, bieda, hlad, mizéria, beznade, zúfalstvo a títo hajzli si tu ryžujú. Toto skončí, moja milá.
toto skončí a všetko, všetok majetok bude v prospech všetkých. Nie, toto. Nie ako teraz, že celý majetok pál hajzlo ukradlo. Nie, neboj sa. Ako sa voláš? Sandra. Ako? Sandra. Sandra? Dobre. Môžem sa s tebou odfotiť? Môžem sa s tebou odfotiť? Takže toto je Sandrička. Budúcnosť je jasná. Budúcnosť je obnovená Československá socialistická republika. Chceš obnoviť Československo? Áno? No, aká si múdra. Ty si múdrejšia než títo hajzli, ktorí tu sa zmocnili Československo. Dobre, ďakujem. OK, takže tak. Takže tak, áno. Obnovíme Československo. Vrátime všetko späť, čo títo hajzli narabovali. A začneme od znova. No my by sme chceli, aby to áno, no vidíte. Tak si za obnovu Československa? Ja, áno. Ja no to prosím. Takže mám tu spolupracovníka. Vy ste bol v armáde z Československej? Ne, som policajt. Dobre, no nevadí. Si prisahal vernosť Československej Sovietskej republike. Ale to si, jak som bol na vojne. Prisaha nebola zrušená. No. Tak ideme na toho týchto hajzlov. Nebola zrušená. Tak. Československá Sovietská republika bude obnovená. S ľuďmi ako ste vy, vás potrebujem. Dobre. Dobre. Ja som prisahal Československo. No tak dobre, ideme obnoviť Československo? Ja som slúžil v armáde. Ideme obnoviť Československo? Prečo nie? Tak, vaša prisaha je platná. Týchto hajzli idú dole v krvi. Obnovíme Československú Sovietskú republiku. Vrátime všetko narabované späť. Odlžíme a začneme od znova. Dobre. Ste môj človek. Tak povedzte Heil Vasky, asi môj Vasky Jugend. Ako? Heil Vasky, povedzte. Ja som Vasky. A budete môj Vasky Jugend. Vy buďte ticho. No. Nebudem ticho, my sme tu neprišli kvôli tomuto. Vy nechcete obnoviť Československú Sociálskú republiku? Ja nechcem, aby ste obťažovali tu. No. My sme prišli tu. My sme tu prišli. Počúvajte, to je dospelý človek, on sa so mnou rozpráva. On sa so mnou rozpráva, tento dospelý človek. Tak čo skáče do reži? To je retardové. Ale s vami sa nechce nikto rozprávať. Vy sa chcete som rozprávať, však sa som rozprávali. Ale ja som vám odpovedal, ale ďalej no. To nerozoberajme. Teda. Dobre, ja to rešpech vypoviem, nerozoberajme, ale nie ako tento, toto je váš, tento, jak sa povie, keď niekto retardovaný, jak sa to volá, keď niekto retardovaný a dostane... My sme tu prišli za jedno čelo. Jak sa to volá, keď niekto retardovaný a ste v kuratelu, aha. Vy ste jeho kuratele? Ja som úplne slobodný človek. No tak vidíte, on je slobodný človek. On je slobodný človek. Dajte si vlasy. Paranoja. Pojemaná paranoja. Dajte si kosu. No. Tak nech si obnoviť Československo? Nechoď tu, poďte preč. Kapitán váš. No. Prosím. Prečo tu narušate verejnosť? Nie, ja sa rozprávam. Dobre, ja sa rozprávam. Dobre, ja to rešpektujem. Ja som sa... Mali pohlasené a vy tam nie ste uvedení. Ale však ja sa rozprávam. Ak si vás tu neprajú, vy nie ste pres. Vy nie ste novinár akreditovaný. Takže nech sa páči, dobre? Dobre, však ja to rešpektujem. Však on mi povedal... Nech sa páči. Dobre. Ukludnite sa. Hej. Dobre, kde je Slavín? Idem na Slavín. Dobre. Tam počujete, dobre. Dobre, idem na Slavín. Počujete, čo sa tam... Tade sa chodí, hľadá. Takže tak. Takže tak. Wow, aj vy ste sem prišla pozrieť. Vy ste zo Slovenska alebo z Ruska? Môže sa spýtať niečo, alebo nie? Dobre. Á, toto je. Toto je radosť. Á, vy všetko bývala Československá armáda, nie? No tak, ale viete o tom, že vás nikto, jak budem svoboda povedať, nikto vás nesprostil z prísahy. Vaša prísaha je platná, viete o tom? A ideme obnoviť Československú sociálskú republiku. Ja vás potrebujem. Vašu expertizu potrebujem. V roku 1945 sme obnovili Československú republiku a zase obnovíme. Vrátime všetko narabané späť, odlžíme, odmetíme všetky dlhy a začneme od znova. Ideme obnoviť Československo? No tak čo by nie. Dobre. Ja zaujím. Ideme obnoviť Československo? Ideme. Fajn. Ideme obnoviť Československu? Jasné. Fajn. No tak ste môj človek. Ideme obnoviť Československo? To je jasné. Dobre, ste môj človek. Ja som ideme. Za. Takže. Jasné. Tak vážený, vaša prísaha obrani Československu Sociálskú republiku je platná. A my mladí, vy nás budete s vašimi skúsenostami, odovzdáte nám a my dáme týchto hajzlov fašistických dole v krvi, obnovíme Československú Sovietskú republiku, vrátime všetko späť a začneme od znova.
Ide sa so mnou? Áno. Dobre, tak. Takže armáda ide s nami. Jaká? Takže takto, no. Armáda bez jedného, bez zaváhania. Bez zaváhania povedali áno. No, prosím. Ó, a tu sú všetky Vasky Jugendi. Ja, kde sú Vasky Jugendi? Tu sú. Vasky Jugendi, no a tu sú Vasky Jugendi. Tu sú moje Vasky Jugendi. Ja, že kde sú? No, tak oni sú v prvej línii. Vasky Jugendi sa tam ne... Vzadu ne... Ahoj. Ahoj. Vasky Jugendi sa vzadu neskovajú, ale v prvej línii. No. Kde sú, hen tam? Á, no, vpredu tu je Filip, pokojný bojovník. Ja sa Vasky Jugendi tam. Ahoj, no tak tu sú Vasky Jugendi. Aha, Vasky Jugendi číslo 1, toto je. Dobre, Vasky Jugendi, ahoj, to ostajem, lebo... Ty si Vasky Jugendi môj? Prosím. Ty si môj Vasky Jugendi? Nie. Ale povedz hájl Vasky, budeš Vasky Jugendi. Povedz hájl Vasky. Vasky, ja vás tak nemám rád. Ja, tak dobre, dobre, keď ja sa nikomu nevnúcujem, ja som len chcel vedieť, či ste alebo nie ste, dobre? Nie som. Ale, idem na tú druhú stranu, pozrieť. Dobre, poďme pozrieť tam. Fašista! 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 Toto si... Nemôžeme nechať ujsť! Tam je ten fašista, a? Tam je ten fašista. Jaký fašista? To je fašista. Fašista ste vy. Ja som fašista, hen to je fašista, nie ja. Alebo ste na lieku. Prosím? Určite one. Zemie a one. No veď. Indy media. Áno, jasne, ruská propaganda. Jaká ruská propaganda? Všetko je ruská propaganda. Áno. Toto je, keď niekto povie na tisku, že fašista, tak je mu... A čo je? Koho podporuje? Koho podporuje? Viete, čo je to milaj? Pozrite si v internete. 500 mŕtvych od Američanov zabitých. Ani jeden nezadí. To sa trošku zvláštne, dobre. Ale... To boli civili, to boli ženy, deti a starci. Zažíva páliť ľudí? To je čo? To je čo? Viete, čo je to onej? Agent Orange? Viete, čo je to napalm? Čo robili tam? 6000 km. A čo robia dnes v Rusku? Ale čo to nie je? Vo Vietname? A podporovať ho mohli. Ale kto tam išlo bombardovať? Američania. Čo tam hádali tie kurvy? Kto začal hádať bomby? Nechaj. Ja vám si uctite tých, čo tu padli a nie. No, takže môj Vasky, ja tu... Prepač, ja som ťa nevidel, lebo takúto nácintu sa povedal. Sa tu starám o písku. Rusi išli domov, a prečo sú tí amici stále tu na? Nech idú do Riky. Na Ukrajine, tak už to... Môžete tam? Môžete na fronte? Presne tak, hajže, nech idú domov okupanti. A Lavrov je kde? Je tam... Teraz príde. Teraz príde. Keď Američania pozabili 10 miliónov ľudí, nie to toho nevadí. Debil. Čo to bol vám nejaký komendiál? Ale páte, to je vidno, že zaujímavé. Poslej ma preč, že tam. Ja som provokoval za si tam bol? Si to videl? Ne. Ale však bude video. Posraj ma preč, jeden. Som rozprávam, jeden a tá druhý vykrivuje. Choď, aby som išiel preč, že žijem žuvačku. No, žuvačku. Práve preto žuvačku žujem, aj fajčím. Aj žujem, aj fajčím. Tak povedz, zažujem. Zafajčím, zažujem, takže takto. Kokoti. Aby sa kokoti mali nad čím čudovať, aby... Lebo keď nepreniknú do podstatných veci a budú sa pozerať na moje fajčenie, na moje žuvačku, tak to znamená, že máte nízke IQ. Ste vygumovaní čuráci. No. Nebudem opakovať. Nemôžete nadržiť. No. Taký istý ako Karda. Aha. Aha. Krásne. Krásne, čo chlapci. Dám vás do zbrane a dáme tých, čo režim dole. Takže tak.
Nech len spravia mobilizáciu. Nech len ozbroja tento zbedačený národ. Nech dajú do uniformy a zbrani tento národ. Idú dole. In a 1 minute sú dole. Víte, nejaká kolóna, čiže nie je hlavná. Čo nepoznať pojem bezdomovectvo? On nepoznať pojem bezdomovectvo, to je tá hviezda. Takže toto je ten minister, čo nevie, čo povedal pánovi docentovi Liskovi, že nevie, čo je to bezdomovectvo. To není lexikóne, poviem. Áno, že to není lexikóne, dobre. Dobre. Všade mám to ja. Prosím? O, ja som všade, ja som indie media reporter. Na internete všade hovorím. Áno, vy poznáte moje videá? Áno, to je dobre, to je dobre. Dobre, všetci pozerajú moje videá. A vizitku nemáte náhodou? Rudolf Vasky. Si dajte do Google Rudolf Vasky. Ja keď sa ráno pozriem do oného, do zrkadla v kúpeľni, nespoznám sa a neviem, jak sa volám už pomaly. No, ale tak si zapíšte, dajte ceruzku, dajte mi do papier ceruzku. Rudolf Vasky, Rudolf Vasky. Ďalšia Bravčová hlava. No, tak to je prdeli. To je toto. Neviem, jak sa volá týmto konkurencii? Pane Národné rady, ale čiš? Čiš? Áno, Bravčová hlava, no. Teraz tu majú monopol. No. Rusky? Speak English? Yes, a little. Oh, хорошо. Ďaka. Thank you for... Спасибо. For... Мне это не за что. For 1945, you liberated our country. Liberated our country and... Czechoslovakia was renewed, and we're going to repeat this. We are going to renew Czechoslovakia again. Thank you. Thank you. Thank you. Tak. Хорошо. Ja mám takú radosť. Teraz som dostal s Martinkom Daňom a teraz toto môj kamar. Nemôžete sa ukloniť. Dobre, ukloniť. Nechajte sa na pokoji. Dobre. Necháme ho na pokoji. Spolupracujeme. Spolupracujeme s bezpečnostnými zložkami. Necháme ho na pokoji, dobre. Povedal, nechá na pokoji? Nechám ho na pokoji. A tu je, áno. Nie, žije Fico. Lauro, tu natočte potom, Lauro. Rasia! Rasia! Thank you! Спасибо! Спасибо! A kde je Fico? A kde je Fico? Ja, že tu je náš kamarát s Messie Matinkom. Takže musím povedať Messie Matinkovi, náš kamarát tu bol. Kde je Fico?
Nech žije Fico! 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 Fico je najlepší! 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 Počúvať, sranda. Fico teraz prišiel, nech je Fico, ale Fico je najlepší, ale je to náš kamarád. Čonacka. Áno, z parlamentu, čo nás vyhadzoval a tak ďalej, no. Toto bude sranda. Takže, uvidíš. Dobre, už to začína, voláme neskoršie. Odor!
prosím pekne. Ďalší pasku idem pripýtal. To je ono, to je ono. No. Za chvíľu dáme dole týchto. Dáme, áno. Týchto fašistických hajzlov, ktorí sa zmocní Československa, dáme dole. Ale v krvi. V krvi. A obnovíme to... Československú sociálnu republiku a začne moc znova. Ich boh není Ríž, ale Satan. Áno, áno. Presne ako v roku 1945. Sme obnovili Československo behom jedného dňa. Do jedného dňa. Áno. A takto isto obnovíme Československo do jedného dňa znova. A rozlišujte medzi bullshitom a vedomosťou. Presne tak. Áno, pôjde aj medzi nám. No dobré. Co je najlepší? Kde A? A ide za mňa, jo. Evo pizzo. Á, toto je radosť. Toto je radosť. Pizzo je najlepší. Pizzo je najlepší. Pizzo je najlepší. Pizzo je najlepší! Pico je najlepší! Nech žije Pico! Nech žije Pico! Nech žije Pico! Nech žije Pico! Pico je najlepší! Ale kto je tu? Kto je tu? Toto by nebolo. Nebolo by to komplet. Teraz sme komplet. Teraz sme komplet. Sme komplet. Vy ma poznáte? Nepoznám. Ste môj vaskúden? Môžem sa s vami odpadiť? Môžem? Krásne niečo. No tak to je radosť. To je radosť. Kto je tu? Pach. Čo sa radosť? A mne veľmi teší, že vás teda poznal ich osobne. Pach Melhár. Tu je celkom iné, jak výba. Pach Melhár. To je radosť, radosť. Toto. Všetko si tu. Skokrach Melhár ešte ľudší tu chyba a Mihály. Váňa vieš to zase. A vydržali sme to a začo. Pokiaľ budete podržovať, ne? Však jasné, veď. Hovoríme. Rasia! Rasia! Kde je? Rasia! Rasia! Mr. Lavrov, thank you for coming to Bratislava. Thank you. Mr. Lavrov, thank you for coming. I would like to see you today. I would like to see you at the embassy today. Slava Rasia! Our glory we live in the memory of nations, and all generations will honor her name. Long live our Soviet motherland, built by the people's mighty hand. Long live a people united and free, strong in our friendship, tribe by fire. Long may our crimson flag inspire, shining in glory for all men to see.